Ksyle preczeki. Chyba jedno. Dívej se, daj bránku. Nedá. Ty koko, viděl si koľko húre zalíba? Magor. Do piči, ja som vedel, prečo vystupujem. Počí na štany ma ide, čo? Nikto. Aha. Jebne ju. Nie. Oh. Originál kontrolovala ona, šmík zakrúta. Dívaj. To je vlásen, ja by som tak jebol, keby. Ale sa môžeš to spraviť rozprávať. Ale. Kedy? No, to je iné, ale to už je to také iné málo. Aha. Tak ale to sa nie je. Dobre, jedno. To je tigaru. To som sa ja zblázil, si auto nie si. Na čo? To je koko. Nie, nie, dobre, dobre. Čo? Aha. To je koko. Živý koko. On je rýchlo. No, to je rýchlo. 10 centy od potoka. Oh my god. Aha. Takýto, keď bol mladý. Hej. Je to pravda. Oh. Toto ono za pol koľko? Dva, ja som stretli. To som ma najviac jedný, rozumieš ma, že toto som sa kletu odstavil. Ja ich pobijem do toho. Tu je aspoň batraz, aspoň tie kláty, no na veľa. Keď už nič, tak už nič, no. No. Dá, ma to k tomu. To nejebe. To je s tým, Karol, dnu. No, no ja to ja jebem. Ja to potoka, čo? No. Hovorili, že nech nás tu do vysadí radšej. Tohto mám obavy. Rada nemám obavy. Tohto mi bude zase kvôl zumiť, ale mi prehodilo. No, tu nejak na tom ono. To riadne jebe, ty. No, no. To keď kedysi boli preteky k Krupine, tak štvorkolky takto. A naplno, vieš, čo to bolo? Ale bez... Nie na snehu. Pivár či takého golfa poskladal, kurva. Verševskú katastrofa. To je, on tiež, on je kokot, počkaj. Na tom fialovom sme išli do Šťavnici, pred nami dve auta, za nami jedno a on celú Šťavnickú zakrutý driftom. To ja som takto, takto som sa díval iba v kuse. Na 5 nemajú. Inak zavialo do kuse. Dal na piču za to. Bohol ta niva, dobre ide ty kukos. No. Aha. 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 Otičku. To ono sa vyžíva, ty tiež. Ako? Nemusia kosiť. No, nemusia, na čo? Čo nemusia? Kosiť. Kto? Čau. No, čau. Kurva. Dobre, už 5 minút tu krúži. Skoro, no. Pújde na tesno. A pohode. Dáme druhý záver. Hej,
aj klobúk upadol som. Super, to je originál. Bude potom ho? Nie. Ja to pekne jazdí, kontrolovaný. On vie, on sa to naučil, veď favoritku. Vieš, že mu to je dobre na tých hladkých gumách, im to má záber. To keď dáš korkolku to, no to je bezvýznamné. Len túto sa hamuj do piči, do mňa na jebe, tak ja ťa dorazím. Super, som dostal vypaskávaný, ty kek. Koko zajebaný, vypadal najebaný. Ty kake. Na displeji nechaj nechrpuje, čaká. Nie, nedržal som to vôbec stále. Nie, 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 to je to. Poliať mu to do piči, spraviť mu snehové zábrany a koliečko, poliať v strede. A bossa. Ivaj na to. Ide Tomko, teraz ujde motor na samuraj, pamätaj. Aha. Pôjde motor v kraji. Pôjde ten som práve, že by som si kúriaka. Kokon mi nehač, plato sem. Aha. Piči, ja sa podám. Kúsok ho mal vyutal. Rus je Rus? Aha, to je. Klobúk vyletel z hlavy. Čo? Klobúk vyletel z hlavy.